Ahojte priatelia, zdravím vás z Via Slovakia. Už je to dneska 7. deň, áno týždeň, čo cestujem po ceste Via Slovakia. Dnes zo Štúrova, za mňou Ostriomská katedrála na maďarskej strane, tak sa zatiaľ majte. Čau. Takže ahojte, hovoril som, že by malo pršať okolo 1, no začalo pršať nejako si skoršie, troška soplí. Je to taký jemný dáždik, takže dal som si vetrovku, aby som to nepremokol, takže budeme kráčať pomaly. Ak bude niekde nejaký prístrežok, tak počkám chvíľu, uvidíme, jak sa to bude vyvíjať. Tak, čaute. Ahojte priatelia, práve sa nachádzam na sútoku Hrona s Dunajom, čiže konkrétne tam presne je sútok Hrona s Dunajom. Je tu tam trochu zablatené, takže až celkom nakoniec nepôjdem, lebo toto býva asi rozliate, keď je väčšia voda, takže lebo aj tu je nejaký prítok Dunaja, tam niekto aj kráča, ale nevadí. Bol som tu, videl som, mám video natočené, takže čaute zatiaľ. Ahojte priatelia. Teraz mi to ukázalo, že mám vystúpať nejakých 180 metrov výškových, nejaké 13% stúpanie na Burdu. Je hore nejaká výhliadka, ale konečne nejaké významnejšie stúpanie na Via Slovakia. Dnes som mal už aj prvý dážď, tak dneškajší deň bude asi mať viacero zážitkov. Tak sa majte, čaute. Takže ahojte priatelia, takže v rámci dňa konečne jedno významné stúpanie nejakých 200 metrov výškových, potom následne nejakých 230 klesanie dole mám za sebou, takže nie je to už len po rovinách, je to proste aj nejaký výstup hore a zostup dole. Takže pokračujeme ďalej, za chvíľu by to malo byť nejaká reštaurácia, tak tam sa asi naobedujem a budeme pokračovať ďalej. Tak sa majte, čaute. Ahojte priatelia, dorazil som teraz k sútoku Ipľa s Dunajom. Odtiaľ teče Ipel, tam je Dunaj, takže tu je sútok Ipľa s Dunajom. Vypadá to tu, keď je zdvihnutá voda, že je to tu aj viacej zaplavené. Takže po 7 dňoch opúšťam Dunaj a teraz mi bude robiť sprievodcu sme Ipel, lebo pôjdem proti prúdu Ipľu hore smehom na Šahy a potom ďalej. Takže zatiaľ toľko, majte sa. Ahojte priatelia, zdravím vás z cesty 7. dňa Via Slovakia. Práve som minul 200 km, ktorý som prešiel v rámci tejto cesty. Tak zatiaľ majte sa. Ahojte priatelia, takže zhodnotenie dňa číslo 7. Dneska to bol taký zaujímavý deň, toľko vecí za jeden deň sa udialo, že najprv zo Štúrova ma chytil prvý dážď vôbec na Via Slovakia. Potom som bol na sútoku Hrona s Dunajom. Potom konečne prišli nejaké reálne stúpania hore-dole krížom cez Burdu. Potom som navštívil sútok Ipľa s Dunajom.
Potom vlastne po tomto sútoku som opustil Dunaj a išiel som smerom proti prúdu Ipľu a tam to už bola reálna turistika, už tam boli aj nejaké lúky, polné cesty, žiadny asfalt, takže v pohode. Skončil som tuto v dedine Skavka, musím ešte nájsť nejaké ubytovanie a bude to OK, takže zajtra budeme pokračovať, takže 8. dňom, tak sa zatiaľ majte, čaute.